Zdravím vás! V tomto videu si ukážeme, ako zachrániť psiu budu. Ako prvé si ju treba rozobrať. Sme pripravení na brúsenie. Jediné, čo sa nepoužije naspäť, je remenáč. Ten bude nový. A strecha asi bude úplne nová. Jediné, čo sa možno použije podšindel drevený, bude ako prevencia tento šindel. A teraz chceme pustiť do samotného brúsenia. Keďže táto buda je v relatívne dobrom stave, tak zbrúsim na hrubo iba vonkajšie strany. Keby ste chceli nalakované dosky hneď najemno brúsiť, tak bude automaticky papier lakom zanesený. Mne sa osvedčilo použiť hrubý papier brúsny, zrnitosť 24, potom keď už sú dosky zbavené laku, najemno vybrúsiť. Teraz som zobral jemný kotúč, stovku, zrnitosť a vybrúsime to, ukážem ako to vypadá hladké. Stovka vpravo, 24 ľavo. Pred a po. Alebo po a pred. Deň ďalší. Je nedeľa, takže budeme natierať vnútro lakom pravdepodobne, ak nájdeme vonkajšok farbou podobnou ostatnému, čo je na záhrade. Takže luxol sypo. Ak ostane čas, pustíme sa do strechy tej budy, ďalší deň rozobratia. Ten projekt bude samozrejme taký na YouTube, ak to vyjde. Ak nie, tak nie. Takto vypadajú šroby po očistení. Máme to raz natrené, teraz si poskladáme budu a znova to natreme druhýkrát.
stal sa mi taký menší fail. Nepočítal som si, koľko budem potrebať klincov správne. Takže som musel použiť ešte nejaké veľké hrebenáče, čo mi ostali. To, čo prečnieva, musím zrušiť flexov. Renovácia búdy pre našu betinku je hotová. Strecha sa nechá ako je asi rok, kým chytí platinu a potom sa natre ľanovým olejom alebo iným rastlinným olejom. A môžete vidieť hotovú búdičku.